ľudia, moje meno je Dolphin a vás vítam v prvej epizóde aj prvej sérii hry World of Tanks a je tu so mnou aj Mindray. Čaute. No a toto bude nová séria a kto nevie, jak toto hrá, alebo kto by si to chcel stiahnuť, nevie pointu tejto hry alebo jak, tak máme všetkých hráčov zabiť, ktorí sú túto proti nepřátelé a my sme spojenci, to sú ako priatelia moji. A máme ich všetkých zabiť, tých nech priateľov, alebo im obsadiť túto dole, tú ich základňu. Alebo to skončí remizou. No, to skončí remizou, keď sa úplne tu hore, keď sa úplne čas, alebo keď sa naraz zabijú, alebo keď obidvaja sa naraz obsadia ľuďom. Tak, ja mám teraz ďalostrelský tank, to je Artina, sa tomu hovorí. To je takto, že si to namierim. Ja to skoro stále toto používam, túto Artinu, a je to štvorkový tank. To na boku už sú napísané, koľkové tanky sú. Tak to namierim, teraz počkám, kým tieto guličky sa dostanú k nemu, to ako je presno strelí. Keď to je takto, tak len strelím. No, som netrafil, a kebyže ho trafím, tak moja strela je taká žltá. Ako keď strelím ho a žltým bude napísané, koľko som ho zobral, tak to ja viem, že ako ja som ho zabil, alebo strelil. Tak a keď je zase červeno-čiera, zase to je, že tam nemám dostrelať, je to nejaká prekážka, niečo. Teraz si pekne počkám na ňu. Od to dole na mape vidíte, tí červení sú tí nepriatelia a tí zelení sú moji, ako spojenci sú. Na tohto nebudem čakať, ja idem na tohto. Popis, alebo no odkaz na túto hru bude v popise videa a Mindray ty budeš aj natáčať. No tak aj link na jeho kanál vám do popisu videa. A tiež, neviem či bude natáčať v World of Tanks, ale kebyže áno, tak aj tam budú videa. No. Zatiaľ sa mi nedarí s tou Artinou, ale tak keď už je štvorková, tak prečo ju nevyužiť? Tu sú. A potom ešte vám na chvíľu poviem, keď bude to tak trošku ukludnenie, že čo ešte znamená tie štvorčeky, čo môžete vidieť, alebo trojuholník, alebo tak. A teraz si namierim a teraz dum. Na všetko. To bylo těsné. Ale to bolo štvorky, tak no neviem, to je nejaký boss. No ne boss, ale... No dobrý, tam koľko máš života, prosím. Tak jo, netrafi. Jo, také blbé dielo. No, tak toto, koľka ti ide. A tohto by som bol, teraz ma zabije. Dobre, poď, no mám jedno. Oni sú pri nás. Kvěc, ale... Fúha, už sme len traja. Neviem, či to dáme. No vlastne oni sú, koľka ti je, oni sú 10 či 15, 10. Ups, už mi nevidím. No. Aby nabíť, ale... Vozidlo zničeno. Dobre, ešte takéto vysvetlivky. Tuto je napísané, keď dám F1, je to napísané, že môžete vidieť tabulku, kde je napísané, ako začíva diela, zaujímavé, tu sú čísla. Tu vidíte, konec, no. Teraz keď dám, no teraz mi to napíše. No tu keď dám F1, to je niečo iné. No však potom proste, keď tam je taký trojuholník, ako tuto by to tiež malo byť, tu je taká četa. To je ako, keď čo viem, ja teraz som s ním, že s ním volám, alebo proste je to môj kamoš, alebo tak nejak. Tak sa dáme do chaty a spolu, keď chceme spolu byť v jednej bitke, tak založíme chatu a budeme v tej istej. A zasa tankov je tu 10, ako 10 druhov, no ne 10 druhov, ale asi 10 skupín ako keby, alebo čo. 10 krajín. No, je tu jednotkové tanky, dvojkové, trojkové, štvorkové, až po 10. 10. Teda 7 krajín a 10 stupňov tankov, na ktoré si ich môžete vylepšiť. Je tu stíhač,
ťažký, stredný, ľahký tank a Artina, čo je ten, Delostrelectvo. no, ten štvorček. No jednotkové tanky sú úplne na začiatku, to sú tieto tuto dole, takéto, kde majú jednu paličku a tak. Potom dvojkové, to sú už tak trošku lepšie od toho, no proste podľa toho, ak si tým tank kúpite a teraz keď si tu kúknem, tak ja mám tieto. Britské tanky, ja mám tento, som najprv mal Medium 1, potom som si kúpil tento Lloyd GC, Sexton a teda mám tento Birch Gun a šetrím si na tento Birch Shop. Ten stojí tuto hore sú peniaze a tuto sú skúsenosti, tie teraz nevidíte, ale neviem. Tak tuto je napísané, že potrebujem ešte 13 019 skúseností a 310 670 tých peňazí. No a keď to budem mať, tak si môžem kúpiť už 5-kový ako 5. stupeň. Teraz mám 4 v operačnej jednotke. Takže sme tu späť, len sme tu strihli preto, alebo zase 30 sekúnd, a kým by ešte načítal boj a tak to by boli zbytočné minúty. Tak zatiaľ kým sa tu objavia oni, tak zatiaľ si to tu vysvetlíme toto. No takže tu máme hento barvy značek, to sú ako tuto dole na tejto mape. Skoro všetci sú zelení a on je oranžový, takže zelení sú spojení, že ako s ním som v týme, červení sú nepriatelia, tí ešte sa to neukázali ako oni sú tam. Len keď je nejaké blízkosti, alebo keď sa zobrazí na mape, tak vtedy je vidno, že červený. Modrý je, keď čo ja zabijem vlastného, tak budem ja modrý. A keď sa to viackrát zopakuje, tak môžem dostať ban alebo kick alebo niečo. No ten ban. A oranžový je spolubojovník čete, že ako som s ním v čete. A potom ešte sú tu značky vozidel. Ja som štvorec, lebo som delostvorec, toto je Artina, potom je to ťažký tank, stredný, ľahký a stíhač tankov. Dobre, už sú tu traja. No, takže ideme mieriť. Ty ma úplne ignoruješ. No to keď nič nehovoríš. Ja som ho pred tebou. Kedy? Jaj? Statočne som tam došiel, kým si tu rozprával. Ty, pane. No, nikto ani, kde si? Tam ide, ešte počkaj, dojdem tam, ich tam pospotujem, zobrem a môže strieľať. Ale... No, už sú tu. Poď. No, tu ja mám dostal. Ten peťkový tam tu neprestrelil. Koľko sú tu peťkové? Počkej, tuto. No potom. Ale peťkové. Dobre, budeme čekať. Tento. Tam je možno sa dostal a tento. Ani to dostal. Do keľu. A tuto mám dostal. Ale ťa vidím. Pomôž mi. Díka, že som ťa už zabil. Ja som netrafil, alebo som trošku mal zamieraná. Ja si tam zatiaľ hru s kávečkom. A teraz... BAM! Dal som mu nasypu, no. Najděte další cíl. Je šitný tank, alebo má malo healthu a takáto silná Artina, alebo proste, keď Artina mu zoberie viac života, tak ho môže dať na šupu, alebo tak. Teraz ste videli, ako neviem, či mám 100%, ale kebyže je dvojkový, trojkový tank, tak by som mu dal na šupu, kebyže menej 150 života, jak ja. Teraz tuto hore vidíte, že mám 1 kill, že som ako jednoho zabil. A kebyže vlastného zabijem, tak mám minus 1. Takže kebyže mám 2, mám 1. Kebyže mám 1 kill, tak mám 0, a keď 0, tak mám minus 1. Žib za 1 tu ide z boku. A to je zlé. No, už mierim. To bylo těsné. Dobral som, dobré. Kde je tu? Počkej. No, formation strihu, ups. Dolken? No. Kedy už budeš mať peťkový tank? Za dlho. Dokým sa dočkam.
Akože ja už mám, ale tak keby som si dal Kde? 5-kový tank a ty 4-kový. Tady končíme. Všichni ven. Ja som v bitve. No tak ja by som to už aj ukončil na tento diel. Však, ak vám tento diel páčil, tak ešte som zabudol jednu vec, prečo som dlho nenatáčal. Tak som si urobil ako kebyže takú väčšiu prestávku. Je rozbitý. Alebo to aj tak prestalo baviť a... Neviem ako, som nič neinformoval, lebo som nemal ako koho. Tak. A keď bude toto video krátke, tak sa nečudujte, je to len také úvodnejšie video na túto hru. A do komentárov potom toľko mi napíšte, či ma toto sa natáčať, alebo či vôbec má význam. No dobre, takže sa majte a čaute. Čaute.